Starší sa skrýva. A ešte nám tu chýba jeho otec, pán Jacko Miroslav Starší. Pán Jacko Miroslav Starší sa prihlásil a keď sa prihlásil, bude súťažiť. My už sme tu trocha vypili, tak už pod vplyvom alkoholu nesadnem za stroj. To sú iné výhovorky, to sú iné výhovorky, nám nemám fúkať. Ja vás hneď, pokiaľ máte poďte do promile zo stroja. To určite, poďme. Nie. Nie? Ani za svet, ani za svet? Čapku vrať. Sebe rozmýšľa. Prečo? Tak sinátor môže. Nikdy nesvetol za tým. Ja za 60-ku budem cestu, tak treba porobím. Takže vás nepresvedčím. Urobím to za vás. Áno. Dobre, toto je tvoje. Dobre, tak to stačilo škrtnúť teda. Nie? Naozaj? Posledný krát, lebo keď teda škrtneme to škrknuté, už tam nedá sa. No nič. Pán Škarubský sa prestane pozerať, príde k nám k minibagru a odsúťaží si svoju obľúbenú disciplínu. Tak sme veľmi zvedaví, ako mu to pôjde, pretože dámy a páni, máme pred sebou druhého z minulého roka, druhého z predminulého roka. Niekoho osúpiť stále druhý. Tak v minibagriku sa nám pripraví víťaz z minulého roka. Kdeže ho máme, pána Molčana? Kdeže ho máme? Tam. Oho, a máme tu zatiaľ najlepšieho. 33 sekúnd. Veľmi dobre, 33 sekúnd. Možno keby otec išiel ešte o predbehne.